Ten 19. balík podmienujeme zásadnými zmenami v rámci Green Dealu, ktorý je devastačný. Náhodou si ho podpísali. Nepodpísal, určite áno. Komisia oslabila alebo opustila kľúčové prvky Európskej zelenej dohody, teda Green Dealu. No tak ste sa podpísali pod toto. To znamená, že sa vám zdá, že podpísali ste sa pod tento motion na odvolanie. Ja som sa podpísal pod patriotsky. Tak zo Smeru ste sa podpísali aj pod tento? Určite áno, lebo tam bolo aj ďalších 10 dobrých argumentov. A je tu samozrejme, a je tu napísané, že vy ako, teda v tomto jednom je, že chcete, že sa vám nepáči, že oslabujeme Green Deal. Že nevieme to teraz overiť, nemám to ani... Nie, ja to aj potvrdzujem. OK. Erika Liňák. Je tu Ľuboš Blaha, Erika Liňák, Judita Lašáková, Branislav Ondruš, Katarína Rod Neveďalová a Monika Beňová. Pán Kaliňák. Aké sú tie vaše hlavné dôvody? Ja si pamätám, že som 7 dní ten lavicový návrh nepodpísal. Je možno, že nakoniec došlo k zhode, že podpíšeme obidva. Náhodou si ho podpísali.